Firma Pavlica je dlhoročným popredným dodávateľom pozberových liniek. Tieto pozberové linky sú dodávané zákazníkovi na kľúč. Naša firma zabezpečuje svojim klientom kompletné poradenstvo, spracovanie projektovej dokumentácie, príprava potrebných povolení k výstavbe a zabezpečenie samotnej výstavby a montáže technologických prvkov. Firma zabezpečuje samozrejme aj záručný a pozáručný servis. Firma Pavlica je dodávateľom viacerých svetových značiek, ako sú firmy Brok, Bin, to sú pozinkované sila, sušičky značky Stella, dopravníky značky Scandia a čističky značky Ruberk.